Pokračujeme bodom číslo 8. Správa o hospodárnej vajnorskej podpornej spoločnosti SROčky naše za rok 2016 a schválenie hospodárskeho výsledku za rok 2016. 7, a čo som preskočil? Áno, to nejak rýchlo beriem. Aha, sorry. Tak sa vraciame, bude to bod 7. Návrh na určenie termínov predkladania informácií o hospodári mestskej časti základnej školy a materskej školy mestskému zastupiteľstvu. Pravidelne sme to mali štvrťročne, ale štvrťročne to bolo vždy do zámodu 2-3 mesiace, čiže to bolo najaktuálne. A teraz ste si to na komisii odporučili schváliť ako pani Porazíková? Ku koncu pol roka a potom ja koncu roka? K 26. a svetom prezidentom sociálne skladačného účtu a pre školy vlastne do každý 4 rok predkladať zariadenie mestskej časti. Ja môžem doplniť uznesenie vlastne v bode B. Do 4 kladať deti po končení 4 rok a predkladať vlastne hospodárenie školy. Pýtala som aj pevne, že do tej to vlastne predložiť. Do Bčka teda? Si na autore Madura doplňame čo teda? Do Bčka. Áno, posledná fotka. Do 40 kalendárnych dní po ukončení 4 roka. Kalendárnych dní po ukončení 4 roka. Tak to vlastne vykladáme z tohto termínu a si kážeš, že sa vykladá výkazy, finančne naučené výkazy, ktoré sa vlastne vkladajú aj do rozpočtového výročného systému, kde vlastne máme toto ten kalendárny dní na predloženie výkazu. Čiže vlastne teda správa, ktoré sa vlastne majú ešte po 10 dní navyše. Školy a školy, ktoré sa toho vyplňujú svoje tajemnosti zasti aj školy. Ekonomická komisia odporúčila prerokovať a schváliť tieto termíny takto. Pani Porazíková, ekonomická komisia. Vedúca či predsednička. Tak otváram diskusie k tomuto bodu. Nie, tak na komisii ste si to prediskutovali, tak to ešte doplním, pán kontrolór. Hlavne sme aj vyšli k ústrety škole a školka teraz už. Lebo keď si pamätáte zastupiteľstvo, tak to bola tá vypovedacia schopnosť bola. Nie. Keď sme ešte rozoberali, keď sa to prvom mať. A ani škola potom nemusí, není tak tlačná, že termínov majú kopec svojich iných starostí, takže... Je tak, pani? Áno. Dobre, na bylo komisie, sa páči. Uznesenie číslo 275, návrh na určenie termínov predkladania informácií o hospodárení mestskej časti základnej školy a materskej školy miestnemu zastupiteľstvu. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Vajnory po prerokovaní schvaľuje uznesenie číslo 275 s predloženým znením s doplnením v bode B do 40 kalendárnych dní po ukončení 4 roka. Dávam hlasovať o toto uznesenie, kto je za, kto sa zdržal, kto je proti, 8 za, nikto sa nedržal, nikto nie je proti, uznesenie je schválené.